Pozdravujem včelári z Oravy. Dneska 32 stupňov vonku, úplná horúčava. Na včelnici super ruch. Všetky včelstva musím povedať, že sú dosť v dobrej kondícii. Žiadne rabovky zatiaľ, ale sliedivosť je ukrutná. Ak by bolo nejaké včelstvo slabšie, tak určite by ho vybrali. A hlavne bez matky. Ak by bolo bez matky, tak je úplne po ňom. Včielky už idú z posledného, u nás náška už tu asi nie je. Ešte tu kvitne ďatelina plazíva, ďatelina lučná. Bodľáky už odkvitli. Tie sú už úplne chumáčok, takže znáška tu už asi, myslím, nehrozí. Možno by bola ešte neskora medovica, ale tu sa ešte uvidí, ako to bude. Po niektorí už medovicu točili, takže medovica už bola. Možno ešte niekde aj prebieha. Lípy sú už tiež odkvitnuté. A tým pádom to končí. Medík vytočený, sezóna ukončená, začína nová. Naplno krmíme. Ale je to krásny pohľad, úplne suprový. Takže včielky sú pripravené na zimu, teda pripravujú sa na zimu. Pred chvíľou som kontroloval dva odloženčeky, ktoré som robil do 26. júna. Dával som tam matky Carnica Fatra od pána Vasila z Martina. Včelky sa veľmi dobre rozbehli. Takže uvidíme, ako to bude vyzerať ďalej. Uvidíme, aké budú do jesene. No a vravím, uvidíme v jeseni. Slabšie včelstva, ktoré bude sa zdať, že neprežijú, bude ich málo. Budeme spájať tie, ktoré budú v plnej sile, budú zimovať tak, ako sú. Uvidíme potom zase na jar, čo bude. Momentálne v takomto stave, ako sú tieto včelstva, tak spájať sa určite nebude. Zatiaľ je to všetko super. Všetkých 23 včelstiev v peknej kondícii. Suprovej by som povedal. Takže krmíme a liečíme. Čaute.